Od mája 2019 sa objavil veľký prílev ľudí, ktorí tvrdia, že sa im snívajú tie isté osoby, miesta a vlastnosti. Od liminálnych priestorov až po úplne absurdné. Slúžime ako centrum na katalogizáciu týchto podivných náhod v snahe lepšie pochopiť príčinu tohto javu. O svoj príbeh sa podelili ľudia z celého sveta, z najrôznejších prostredí. Je čas, aby ste sa aj vy podelili o svoj vlastný. Všetko, čo chceš, je ísť naspäť. Je pravdepodobné, že ste už v tomto lese niekedy chodili, aj keď si to nepamätáte. Ja viem, že áno. V skutočnosti som tu bol už mnohokrát. Dalo by sa povedať, že je to môj druhý domov. Stromy vydávajú svoju luxusnú a upokojujúcu vôňu, ktorá ma vracia do starých čias. Mám rád svoj les spomienok. Malé pustovisko v mojom mozgu, do ktorého sa môžem vybrať kedykoľvek, keď si chcem pripomenúť milé spomienky. Les sa preplní hmlou, čím uvoľní miesto inému druhu atmosféry a ja si zrazu uvedomím, koľko času uplynulo. Ako ďaleko som sa dostal. Je lepšie žiť navždy v minulosti? Alebo ju nechať skončiť a užívať si to, čo sme mali, kým sa to neprekročilo? Práve takéto veci mi nedajú spať. Mohol by som uvažovať a blúdiť do nekonečna, ale viem, že sa to musí skončiť a prvý list lesa začína miznúť. Pískam si melódiu, svoju jedinú vizitku. Melódiu, ktorú poznám vo svojom srdci. Od teba sa ozýva šepot. Nechceš ma raz aj ty poboskať? Myslím, že to bude veľmi pekný deň. V mojom srdci je slnko. Mraky odišli. Myslím, že je krásny, krásny deň. Pretože si tu so mnou, moja milovaná holubička. Nie je nič, čo by sme nemohli urobiť. Vyzdám si melódiu, melódiu zo srdca, melódiu, ktorá je len pre teba. Neviem, ako ďaleko som kráčal, ale s piesňou v srdci a dvoma fungujúcimi nohami na tom vôbec nezáleží. Som šťastný tam, kde som a život nikdy nemôže byť lepší. V týchto dňoch mi čas pripadá nesmierne dlhý, niekedy trochu bezútešný. Ozveny minulosti lákajú, aby som si ich pripomenul, či už ide o stratený predmet, alebo niekoho výnimočného. Túžba po plynutí času má však aj svoje klady. Znamená to byť v prítomnosti s tými, s ktorými chceš stráviť, s priateľom, s členom rodiny alebo domácim miláčikom. Strata času mu dáva väčší zmysel. Upokojuje ako rybársky výlet na malej loďke, ktorá cestuje nekonečným oceánom pred nami. Tieto chvíle však netrvajú dlho a mne zostávajú ozveny, ktoré popierajú, že ich čas opustil. Nastáva deň novej príležitosti, nového dobrodružstva, ktoré môže čakať. Napriek tomu mám pocit, že som na osamelej ceste, ktorá sa tiahne ďaleko predo mňou a do neznáma. Prečo musím byť stratený v izolácii? Bolo všetko, čo som vybudoval, zbytočné? Les prišiel o niektoré stromy, alebo to tak aspoň vyzerá. Nechcem však na to myslieť. Nie je to hlavný dôvod na obavy. Nie. Po prvý raz pociťujem znepokojenie. Hmla sa zmenila neprirodzenú zelenú a obloha stmavla. Sotva vidím vlastné ruky a už vôbec nie horizont. Nechcem sa pohnúť, nechcem ísť a predsa ma moje dve nohy nesú ďalej. Prechádzam sa a hľadám niečo, čokoľvek, čo by prerušilo všednosť a opakovanie zelenej hmly a sekvojí, ale nikdy nie je prestávka od opakujúcich sa vizuálov. Neviem, ako dlho už kráčam. Hodiny? Dni? Týždne? Cítim sa taký dezorientovaný,
že ledva stojím na nohách. Chce sa mi kričať. A pritom mám pocit, že sa mi roztopili ústa. Keď sa vyčerpaný a bez akýchkoľvek iných možností zrútim na kolená, všimnem si rezbu na strome. A vtedy si uvedomím, že som celý čas chodil v kruhu. Deň 21. Už si nepamätám, koľko dní to bolo. Každý deň plynule prechádza do ďalšieho, bez výraznejších udalostí, ktoré by odlišovali jeden od druhého. Noc a deň sú mrak a svitanie, tu a tam. Keď som si sedol na stoličku, na ktorú si vždy sadám, keď rozmýšľam, na svoju stoličku na premýšľanie, napadlo mi zjavenie. Pri všetkých mojich štúdiách o mozgu a jeho fungovaní ma nič nedesí viac ako pamäť a vnímanie. Je veľmi zaujímavé, až desivo, sledovať, ako sa dá manipulovať s perspektívou alebo ju odlíšiť od iného vnímania. Keď si uvedomíme, aké krehké sú naše spomienky a chápanie sveta, keby sme vedeli, kedy ich stratíme. Všetko by sme si vychutnávali a zrazu by pre vás mali mimoriadnu hodnotu aj obyčajné veci, ktorým ste nikdy nevenovali pozornosť. Nikto si skutočne neuvedomuje, aké je niečo dôležité, kým to nestratí. Svet bez svojich zážitkov znamená, že stratím blaženosť, ktorú som kedysi mal, pustú jaskyňu, pustú ako mesiac. Ako veľmi by som si prial, aby som sa mohol vrátiť do tej naivnej blaženosti, ktorá ma obklopovala. Do tej chvíle, ktorá sa pomaly vytráca z pamäti, kde som sa nemusel bať takýchto vecí. Ale je lepšie vrátiť sa tam a nikdy to neopustiť? Alebo bolo lepšie nechať odísť skôr, ako to prežilo, ružovú perspektívu, ktorá sa rozbije, keď to znova prežijem v pravej podobe. Popol popolu, prach prachu. Keď som otvoril oči, videl som okolo seba len bielu farbu. Trvalo niekoľko minút, kým som sa dokázal postaviť na vlastné nohy. A len čo sa mi to podarilo, udrel do mňa silný poriv mrazivého vetra, ktorý ma roztriasol. Pozrel som sa pred seba a uvidel som obrovské priestranstvo náhrobných kameňov, ktoré pokrývali mŕtvu, zasneženú zem okolo mňa. Pozbieral som všetku odvahu, aby som začal kráčať dopredu, keď som sa rozliadol po množstve hrobov. Spoznal som každé meno, ktoré na nich bolo napísané. Čo je to za miesto? Prečo sú tu mená všetkých ľudí z môjho bdelého života? Bol som hlboko zahlbený do vlastných myšlienok, keď som zakopol o vlastné nohy. Tvárou som narazil na studenú, tvrdú zem. Začal som sa dvíhať, kým ma naspäť nevťahol zvláštny zvuk. Priložil som ucho k hline hrobu a počúval som. Srdce sa mi rozbúšilo, keď zvuk vychádzajúci spodo mňa zosilňal. Počul som ľudí, ale niečo nebolo v poriadku. Kričali, ako by boli v čistej agónii. Ako som sa približoval, prisahal som, že cítim, ako sa zem podo mňou čoraz viac zohrieva. Stal som sa a snažil som sa vytiesniť strašidelný zvuk ich kriku do úzadia, ale jednoducho som nemohol. Pokračoval som chôdzi po snehu, stále postihnutý šokom a znechutením z toho, čo som práve počul. Náhrobné kamene sa zdali byť nekonečné, prerušovanie sa povaľovali po zemi všade, kam som išiel. Keď som si už myslel, že sa terén nemení, nakoniec som sa dostal do lesa. Všetky stromy sa zdali byť mŕtve a hníjúce. Nemohol som uniknúť ani hrobom, keďže nimi bola posiatá aj lesná pôda. Po takej dlhej chôdzi lesom som mal pocit, že sa mi skoro podlomia nohy. Práve keď som mal pocit, že už nemôžem pokračovať, našiel som hrob. Lenže tento bol prázdny. Žiadna hlina, žiadna rakva, žiadne telo. Len 6 stôp hlboká jama, v ktorej mal niekto byť.
Mal som pocit, ako by ma ten hrob volal. A po niekoľkých sekundách uvažovania som sa pomaly vkradol do jamy. Bolo počuť hlasné buchnutie, keď som dopadol na mäkkú zem pod sebou. Zliezol som a oprel sa chrbtom o dno jamy. Keď som si do nej ľahol, cítil som sa v pokoji. Všetky moje neduhy akoby zmizli, keď som takmer zaspal. Videl som nad sebou postavu, ktorá držala v ruke nejaký nástroj, ale nevenoval som jej pozornosť. O chvíľu neskôr som pocítil, ako mi na tvár a telo nešetrne dopadlo niečo studené a ťažké. Bolo to čoraz ťažšie a ťažšie, pretože sa mi čoraz ťažšie dýchalo, až som nakoniec nevidel von z hrobu. Cítil som, že sa mi točí hlava. Cítil som sa na pokraji večného spánku. Ako sa mi pomaly zatvárali oči, začal som spochybňovať všetko, čo ma doviedlo až sem. Keď som sa nad tým zamyslel, celkom som si neuvedomil, čie meno bolo na hrobnom kameni. Bolo to moje meno. Azul. Zavriete oči a utiahnete sa do svojej mysle. Opäť ich otvoríte a pozrite sa na mokré prostredie, ktoré leží pred vami. Všetko je zahalené v smutnom modrom opare. Domy, stromy a chodníky sú sfarbené do rovnakého matného odtieňa. Niekoľko poličných svetiel sa zdá byť nefunkčných. V skutočnosti v okolí nie je vidieť vôbec žiadne svetlo. Aj tak je však stále dobre vidieť, keďže osvetlenie zo slnka nad vami poskytuje voľným očiam dostatok svetla, aj keď špinavé mraky oslabujú jeho žiaru. V celej krajine je prítomný výrazný zápach dažďa, ktorý prináša nepríjemný a melancholický pocit známosti. Keď kráčate po vlhkej a osamelej ceste, tento dôverne známy pocit sa stupňuje. Pociťujete smútok, ale neviete si predstaviť prečo. Keď sa priblížite k jednému z nedalekých domov, pokúšate sa otvoriť dvere v nádeji, že vás privítajú na teplom mieste, ďaleko od všade prítomného smútku. Bohužiaľ, dvere sa ani nepohnú. Cítiš sa odmietnutý, ako by samotný dom nechcel, aby si vstúpil. Pokračujete po kľskej ceste a rozhodnete sa vykoľajiť do lesa v nádeji, že sa vám podarí z tohto miesta uniknúť. Zvuk praskajúcich vetvičiek a chrumkajúceho lístia ustane, keď sa konečne dostanete za les na nedalekú lúku. Stromy vám už neprekážajú, ale obklopujú vás. Putujete do vlhkého a travnatého terénu a ste očarení jeho krásou a jednoduchosťou. Zem je taká veľmi meká. Prechádzate hlbšie do lúky a cítite sa pokojne. Stále, nápadne smutne, ale stále tak mierne pokojne. Máte pocit, ako by vlhké, zvlnené polia pevne, ale upokojujúco zvierali vaše unavené telo. Nasleduje nesmierny pocit pokoja, v dôsledku čoho sa pomaly začínate uvoľňovať. Počas snenia sa nad vami sťahujú veľké a ťažké mraky, v dôsledku čoho je vaše okolie čoraz tmavšie. Počas snenia sa nad vami sťahujú veľké a ťažké mraky, v dôsledku čoho je vaše okolie čoraz tmavšie. Vietor pomaly silnie, trasie sa a chrastí okolitými stromami. Stále očarený travnatou krajinou mu nevenujete pozornosť. Naďalej stojíte uprostred a pokojne sa vyhrievate v modrom tieni. Keď sa pozriete na čierne mraky vznášajúce sa nad vami, uvidíte oslepujúce biele svetlo, ktoré sa chaoticky spúšťa k vám. Napriek tomu, že je také intenzívne, spokojne naň hľadíte a čakáte, kedy vás jeho teplý a palúci dotyk pohladí. Kľukatí sa a kľukatí, až nakoniec udrie na zem, pričom tesne za ním sa ozve hromový rev. Vaše zmysly začnú slabnúť, keď sa vrhnete na mokrú zem pod vami, steblá trávy vás jemne pohltia. S
Stop. Okolie zaplňa jasné slnečné svetlo, ktoré sťažuje otvorenie očí a jasné videnie. Keď si na jas zvyknete a pozriete sa na okolie, zistíte, že sa nachádzate na zdanlivo nekonečnej asfaltovej ceste z oboch strán obklopenej krajinou, pripomínajúcou púšť. Na opačných stranách cesty sú betónové chodníky, ktoré sa podobne ako samotná cesta zdajú byť nekonečne dlhé. Večne nemenná krajina rozľahlých skalnatých plání je plná mŕtvych kríkov a skál. Zem je neprirodzene tvrdá, nie len asfalt, ale aj hlina. Vzduch aj zem by mali byť kvôli ľúčom slnka horúce, ale prekvapivo nie je to ani jedno, ani druhé. Nič tu nie je ani horúce, ani studené. Zdá sa, že akýkoľvek pocit teploty nemá význam. Zdá sa, že púštna krajina sa tiahne do nekonečna, ale je takmer nemožné to s istotou zistiť. Ak sa pokúsite napríliš dlho odísť z cesty a prejsť do púštnej krajiny, objavia sa pocity neistoty a strachu, kým sa nevrátite na cestu. To robí z prieskumu tejto oblasti takmer nemožnú úlohu. Z tohto dôvodu je jedinou rozumnou vecou kráčať po ceste bez ohľadu na to, akým smerom sa vydáte. Počas chôdze začnete vidieť pouličné lampy. Sú zapnuté alebo vypnuté. Všade je tak jasno, že je ťažké to s istotou zistiť. Ako budete pokračovať v chôdzi, budete ich nachádzať čoraz viac. Možno nájsť ďalších ľudí vám dáva nádej potrebnú na pokračovanie v chôdzi. Kam vedie táto cesta? Možno do nejakého mestečka alebo mesta? Stále nachádzate pouličné lampy, postupne ďalšie a ďalšie. V jednom momente z diaľky vidíte poslednú pouličnú lampu, za ktorou už nie je nič. Pokračujete v chôdzi a myslíte si, že ste možno dosiahli to, čo ste hľadali. Nakoniec to uvidíte. Cesta sa náhle a prudko končí. Nie sú tam žiadni ľudia, žiadna odmena, len značka Stop, ktorá sa vám z diaľky vysmieva. Bolo to všetko zbytočné? Kľúče. Truhlice, dvere, skrine, brány. Kde je kľúčová dierka, tam môže byť kľúč. Často je to nenápadná vec. Malé musazné koliesko, vyčnievajúce zo zámku. Niečo také obyčajné, zahniezdenie medzi snou a surreálnosťou. A predsa sa to nedá prehliadnuť. Ak na ne náhodou natrafíte, všimnete si ho hneď, ako sa dostane do vášho zorného poľa. Niečo na tom kľúči neúprosne priťahuje váš pohľad a vy nedokážete povedať prečo. Leží v zámku a čaká, kým ho otočíte. Očakávanie. Keby ste mali trochu rozumu, stiahli by ste ruku, ktorá už siaha po kľúči, a nechali by ste ho na pokoji. Ale na druhej strane, keby ste mali rozum, nikdy by ste sem neprišli. Však kľúč sa otočí, cvakne, zmizne a s ním aj všetko ostatné. Sen sa zmenil. Haly, police, voda, dlaždice, polia, tráva. Vaše okolie sa znovu zaľudní úplne iným prostredím, iný priestor. Jeden z mnohých, ktorých ste už boli. Možno je to labyrint bazénov, možno sú to kľukaté ružové sály, alebo tmavé mesto bez života. Na tom nezáleží. Aj tak si to takmer nevšimnete. Tam, kúsok od vás, je ďalší zámok, ďalší kľúč. Natiahnete sa po ňom. Natiahnete sa po ďalšej omrvinke. Opäť. Znova a znova a znova. Cesta sa vinie hlbšie a hlbšie a hlbšie. Priestor za priestorom. Niektoré známe, iné nie. Žmurknite a prehliadnete ich. Teraz sa rozprávate sama so sebou. Myšlienky sa voľne valia z úst, ako by ste sa rozprávali s blízkym priateľom. Cítite sa sledovaní, ale nevystrašení. V kútiku oka máte tieň, ale nepozeráte sa. Pozrite sa a nebude tam.
Sheffield Herald 17. novembra. Miestnych obyvateľov zarmútila táto streda, keď 27-ročnú Isabel Lilligrassovú našla polícia pri kontrole zdravotného stavu v kóme v jej posteli. Isabel sa v pondelok neukázala v práci a znepokojení susedia požiadali políciu, aby skontrolovala jej zdravotný stav. Bola prevezená na oddelenie intenzívnej starostlivosti v Royal Hallam Shire, kde ju navštevuje množstvo priateľov a rodiny. Medzi jej návštevníkmi bol aj bývalý pacient v kóme, ktorý bol v nej takmer 10 rokov a prebudil sa len minulú nedeľu. Hoci muž sa nezdržal dlho, zanechal plášť a prívesok na kľúče, ktoré mal sám počas kómy. Tie sú teraz jej. Hoci nie je poverčivá, zdravotnícky personál jej sľúbil, že predmety bude mať pri posteli. V takýchto situáciách je často potrebná nádej. Malý prívesok pre šťastie ešte nikdy nikomu neublížil. Isabelin kostol organizuje túto nedeľu modlitbu za Isabel a pozýva všetkých, aby sa jej zúčastnili.